Vítajte pri bližšom pohľade na nový plne elektrický Fiat Grande Panda vo svojej najvyššej výbave s názvom La Prima, na ktorú sa dnes zameriame. Na prvý pohľad zaujme dizajnom. 17-palcové disky z ľahkých zliatin, pneumatiky 205/55 R17 a ochranné lišty nárazníkov dodávajú autu robustný mestský charakter. Strešné lyžiny naznačujú pripravenosť na výlety, zatiaľ čo zatmavené zadné sklá pridávajú nádych elegancie a súkromia. Technológie a komfort. Veľkorysý 10,25-palcový dotykový displej, bezdrôtová nabíjačka, plná konektivita, automatická klimatizácia, vyhrievané čelné sklo, vyhrievané predné sedadlá, vyhrievaný soft touch volant, dažďový senzor, senzor stmievania či elektrochromatické spätné zrkadlo, to všetko spríjemňuje každodenné jazdy. K tomu pridajte zadnú parkovaciu kameru, predné aj zadné parkovacie senzory a bezpečnejšie manévrovanie je samozrejmosťou. Interiér príjemne prekvapí. Radostný a farebný dizajn je doplnený ekologickým prístupom. Fiat tu využíva recyklované materiály v plastových prvkoch. Prístrojová doska Bambox v štýle bambusu je potiahnutá látkou so skutočnými bambusovými vláknami, elegantné, udržateľné a originálne. A nechýbajú ani praktické riešenia. Horná odkladacia schránka s objemom až 3 litre, ktorá doplňa 10 litrov úložného priestoru v kabíne, lakťové opierky, vrecká na zadných stranách sedadiel, osvetlenie a kotviace oká v kufri, to všetko vám uľahčí každodenný život s novým Fiatom Grande Panda. Fiat Grande Panda BEV, čiže batériové elektrické vozidlo, to nie je len mestský hatchback. Je to štýlový, technologicky vybavený a ekologický spoločník na každý deň. Zastavte sa v Autobeki Žilina a zažite ho na vlastnej koži.